Mila, Tereska, Prajeme ti aj lebo kvôli Kupkovi a Vilkovi Tak, neviem, všetko dobré. veľa zdravia šťastia, a veľmi Nám chýbaš za Tamarku. a tiež by by, bolo posledné by. A tiež by. Tiež by. si tu bola S nami. lenže ťa máme Iba chýbaš nám Veľmi. Počkaj, to není vidět palec tam, ne? Aha. Veľmi. všetkým, Dokopy.